Vítajte v dnešnom videu, kde si ideme pozrieť HubSpotové sequences. Ako ich vytvoriť, čo je dôležité, ako s nimi postupovať, aký je rozdiel medzi dynamickou sekvenciou a klasickou sekvenciou. Poďme na to. V prvom rade sequences nájdeme v sekcii Sales a Sequences. Tu si môžete kliknúť na Create Sequence. Ako prvé, tu máme dve možnosti. Create a Dynamic Sequence alebo Start from Scratch. Aký je medzi tým rozdiel? Klasická sekvencia v HubSpote má pevne definované kroky a časovanie, ktoré sú rovnaké pre všetkých užívateľov, ktorých do tej sequence dáme. Naopak, dynamická sekvencia prispôsobuje ďalšie kroky podľa správania toho kontaktu alebo podľa splnenia nejakých podmienok. Napríklad, ak kontakt otvoril aspoň 2 e-maily predtým, tak na základe tohto budeme pokračovať iným spôsobom. Poďme na to a poďme si teda ukázať rozdiel. V prvom rade tu máme nejaké templatey. Všetky tieto templatey, ktoré sú klasické sequences, tak poďme si ich ukázať. Napríklad sme mali event a po evente chceme sa dať do kontaktu s týmto človekom. Tu máme sequence, ktorá má total 6 krokov, 12 dní to complete a unenrollment criteria. Ako táto sequence funguje? My prídeme a v prvý deň tej sequence tam niekoho pridáme a jemu príde e-mail. Potom tu dáme nejaký delay, vytvorí sa task, dáme ďalší delay, vytvorí sa task a tak ďalej. Tak poďme si takú sequence vytvoriť. Ako vidíte, máme tu rôzne možnosti. V prvom rade tu máme možnosť vytvoriť si tie e-mailové sequences, máme možnosť pridávať nejaké delay medzi stepmi, máme možnosť A/B testovať. Ďalšia možnosť, ktorú máme, je tá, že napríklad keď máme e-mail, tak si môžeme vybrať, či chceme, aby to bolo v novom threade, alebo aby to bol reply na už existujúci e-mail. Takže vy si v pohode viete prísť a dať plus a tunak si vyberete, či chcete task, manuálny e-mail alebo automatický e-mail. Dajme tomu, že ja chcem automatický e-mail, môžem si vybrať buď ako reply alebo ako new thread a môžeme si pridať e-mail content. V prvom rade vám to tu ukáže vaše templatey, čiže ak už máte vytvorenú template, môžete ju použiť, ak nie, vytvoríte si novú template s novým kontextom. Ja vždycky odporúčam robiť A/B testovanie, to znamená, že budete mať dve verzie e-mailu, pretože jedna môže performovať lepšie ako druhá. Okrem toho si v settingoch vieme určiť určité veci, ako napríklad to, že sa to bude diať iba cez business days, takže od 8. do 6. a vieme automatizovať. Čo vieme automatizovať? My vieme automatizovať to, že keď nám niekto odpovie na e-mail, tak sa táto sequence skončí. Alebo sa neskončí len pre tento konkrétny kontakt, ale pre všetky kontakty z danej firmy. Druhá vec je, keď si booknú meeting, buď vieme vypnúť sequence pre tento kontakt, alebo pre všetky kontakty z danej firmy. Prípadne si vieme vytvárať naše vlastné automatizácie podľa našich potrieb. Sequenci treba dať iba meno a môžeme si ju uložiť a používať. Toto bola klasická sequence, ktorá nám ukáže aj nejaké performance, to znamená, koľko ľudí sa enrollo, či tam bol nejaký meeting, či nám replyli a tak ďalej. Ak máte vyššiu verziu HubSpotu, uvidíte aj revenue a tak ďalej. Ak máte A/B testing, tak tu pekne uvidíte rozdiely v A/B testingu a po stovkách odoslaných sequence sa môžete rozhodnúť, ktorá funguje lepšie. Toto je klasická sequence, ako vravím, keby ste si chceli vytvoriť dynamickú, tá funguje trochu inak a funguje inak práve v tom, že prvý krok je vždycky nejaký e-mail, dajme tomu e-mail follow-up 1 a tu si vieme nastaviť, že človek bude mať e-mailovú komunikáciu až do momentu, kedy nesplní určité očakávania. To znamená, pošleme mu prvý e-mail, pošleme mu druhý e-mail, a ak napríklad otvorí dvakrát e-mail a jedenkrát klikne na link, tak až potom to dáme na nejaký generický task a pošleme to na BDR team. Prečo je toto niekedy veľmi dobré? My nechceme BDR team zahadzovať callmi, LinkedInom, správami, telefonovaním, ak ten kontakt ignoruje už tie existujúce e-maily. Práve preto vieme urobiť to, že tento kontakt bude dostávať rôzne e-maily a až v momente, kedy naozaj prejaví aspoň nejaký záujem a má aspoň nejaký awareness, to znamená, že dajme tomu urobil dva opens a one click, tak až vtedy prejdeme na nejaký manuálnejší outreach
podobe toho, že napríklad im ten sales tým zavolá. Takže dneska sme si prešli rozdiel medzi sequences, ukázali sme si, ako sa dá sequence postaviť, ukázali sme si štatistiky A/B testovania a viac si povieme v ďalšom videu.